aj keď tieto oslavy týchto jubileí, to je taká niekedy aj háklivá vec a čísla zvlášť, ja som si spomenula pri tom, že ja nemám rada také veľké oslavy, že takto narodeniny robí niekde v reštaurácii alebo tak. Tak sme mali oslavu mojej 50-ky len tak doma a zo pár priateľov bolo. Len rodina a zo pár priateľov. A to si ešte pamätáte? To si ešte, lebo na to sa nedá zabudnúť. Jasne. Jeden z tých našich kamarátov mi doniesol tiež taký dar, no ale dobre, taký pohár, na ktorom bolo vybrúsené, alebo vyleptané, alebo čo, 60. Tak som si myslela, že to je žart, že, tak, že si chcel takto zažartovať, že teda 60-ka. Ale on mi to úplne vážne daroval, tak mi potom môj muž hovorí, Juraj, že počúvaj, Peter, ale ona má 50. To ako sa ti... A on sa fakt až v tej chvíli zháčil, že mu to tak došlo. Chvíľu bol ticho, lebo rozmýšľal, čo mi má povedať. A potom prišiel a povedal, vieš čo... Ja sa necítim v poslednom čase dobre. Ja neviem, čo so mnou ako bude. Tak som si povedal, že dám tú 60-ku, keby som sa nedožil. povedal, to je dobré. No strašne vtipné niečo vymyslel. No ale tak, a my by sme si mohli pripiť, že je to 200 repríza. Keby, no, keby sme sa nedožili tak na 200. Ale jubilá sú taká haklivejšia záležitosť. To je ako ten spisovateľ, teraz mi vypadlo to meno, čo napísal tú knihu, keď sa dožil 100 rokov. Mám geniálny názov, lebo kniha sa volala Prvých 100 rokov môjho života. No, to je optimizmus. Tak. Vidíš?